aj do kostola. Prečítať to je niečo úžasné. To som vám chcela povedať, lebo vidím, že to tam stojí na kokainu, pretože niekto okolo toho chodíte, je to pre nás. Ja to objednám, zaplatím, že aj ja mám. Tak si dajte. Zmiluj sa nad nami, Pane, lebo sme sa prehrešili proti Tebe. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo A daj nám svoju spásu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh. Nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Amen.
že Ty nás uistuje, že prebývaš tých, čo majú spravodlivé a úprimné srdce. Pomáhaj nám svojou milosťou tak žiť, aby sme boli Tvojim dôstojným príbytkom. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Syrakovho syna. Ak chceš, môžeš plniť prikázania, je v tvojej moci zostať verný. Boh položil pred teba oheň a vodu, siahni rukou po tom, čo chceš. Pred človekom stojí život a smrť. Dostane to, čo si vyvolil. Veľká je Pánova múdrosť, Pán je všemohúci a vidí všetko. Jeho oči hľadia na tých, čo sa ho boja, on pozná každý čin človeka. Nikomu nekáže konať bezbožne, nikomu nedáva súhlas, aby hrešil. Počuli sme Božie slovo.
Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, medzi dokonalými hovoríme aj múdrosť, no nie múdrosť tohoto veku, ani múdrosť knieža tohoto veku, ktoré spejú v záhume, ale hovoríme tajomnú Božiu múdrosť, ktorá bola skrytá a ktorú Boh pred vekmi určil nám na slávu. Nik z kniežat tohoto veku ju nepoznal. Veď keby ju boli poznali, nikdy by neboli ukrižovali Pána slávy. Ale ako je napísané, ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani do ľudského srdca nevstúpilo, čo Boh pripravil tým, ktorí ho milujú. Ale nám to Boh zjavil skrze Ducha, lebo Duch skúma všetko, aj Božie hlbiny. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďaká. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim učeníkom, hovorím vám, ak vaša spravodlivosť nebude väčšia ako spravodlivosť zákonníkov a farizejov, nevôjdete do nebeského kráľovstva. Počuli ste, že otcom bolo povedané, nezabiješ. Kto by teda zabil, pôjde pred súd. No ja vám hovorím, pred súd pôjde každý, kto sa na svojho brata hnevá. Počuli ste, že bolo povedané, nescudzoložíš. No ja vám hovorím, každý, kto na ženu hľadí žiadostivo, už s ňou cudzoložil vo svojom srdci. A zasa ste počuli, že otcom bolo povedané, nebudeš krivo prisahať, ale splníš, čo si Pánovi prisahal. No ja vám hovorím, vôbec neprisahajte, ale vaša reč nech je áno, áno, nie, nie. Čo je navyše, pochádza od zlého. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry, včera sa nosili chlapi kvety, srdiečka, Valentína, no prišlo to zo západu a my tiež máme upriamenú pozornosť na jedno srdce. A to je srdce prebudnuté, je to srdce nášho Pána Ježiša Krista. On hovorí, ak vaša spravodlivosť nebude väčšia ako spravodlivosť zákonníkov a farizejov, nevojdete do nebeského kráľovstva. Viete, povieme si, že väčšia, tak Božie slovo hovorí väčšia, to znamená, že farizei a zákonníci sa modlili, tak my sa musíme viacej modliť. Farizei a zákonníci dávali desiatky, tak my musíme viacej dávať tých desiatkov. A takto môžeme povedať, no snažíme sa byť lepší ako farizei a zákonníci. My veľmi dobre vieme, že častokrát náš problém je v dokonalosti. Náš problém je v tom, že my sme síce na ceste dokonalosti, ale riešime to cez svoje city, cez to vnímanie
vnímanie, ako to my vnímame a ako to my vysvetľujeme. Áno, farizei a zákonníci, oni robili úžasné veci. Oni boli vynikajúci, pretože o tom hovorí aj svätý Pavol. On bol farizej a zákonník. On hovoril o tom, že ako hovoril za tradíciu otcov, čo všetko podnikol, aby bol pravý farizej. My vieme, že v tom vzťahu, v čistote teda učenia, on išiel a prenasledoval kresťanov. On to robil. Pavol rozumel, čo to je byť farizej a zákonník. A niečo sa stalo s Pavlom. Svätý Pavol, my vieme, že bol zasiahnutý z neba priamo Kristom a jeho myslenie sa zmenilo a jeho vnútro sa zmenilo. On mal na ceste do Damasku tú premenu svojho života. Ale ďalšia premena nastala, keď Areopágu ohlasoval a nikto ho nechcel počúvať. Keď hovoril o neznámom Bohu, hovorí sa, že to bola druhá premena svätého Pavla. Viete, a keď sa hovorí väčšia spravodlivosť, tak tá väčšia znamená iná spravodlivosť. Iná ako sme my zvyknutí. Iná znamená iná v tom, že dovolím Bohu, aby zmenil moje srdce. Povieme si, no ale mal by som viacej sa modliť, mal by som viacej do kostola chodiť, mal by, iste, môžeš, ale otázka je, má zmenené srdce? Lebo niekedy si tak chránime svoj život, že odtiaľ môžem a tady to ďalej už nie. Toto ešte môže vstúpiť Boh do môjho života ďalej nie. To si ja musím riadiť a chrániť. A v tom je problém. Toto je najväčší problém. Viete, Pán Boh vždy začína u tých, ktorí uznajú svoju hriešnosť, svoju vinu, ktorí vedia, že sú nielenže všeobecne hriešni, ale oni poznajú aj svoje nedokonalosti. Oni to vedia vyjadriť. Oni vedia povedať nie to, že mal by som sa viacej modliť, mal by som viac dobrých skutkov robiť, ale oni vedia povedať, Bože, som hriešný. Bože, ja nemám zmenené srdce. Ja nie som na tvojej strane. Lebo keby som bol, tak by som si jazyk udržal na úzde. Tak by moje myšlienky boli chránené. Tak by moje vnútro bolo pod tvojou mocou a ochranou Matky Božej. Ale ako si to nie je? V čom je tá väčšia spravodlivosť? Áno, Pán Ježiš hovorí o tom, že väčšia spravodlivosť, teda nezabiješ, ale to by teda zabil, pôjde pred súd. No ja vám hovorím, pred súd pôjde každý, kto sa hnieva na svojho brata, na svoju sestru. Vidíte, to je hlbšie. A ďalej, počuli ste, čo bolo povedané, nesudzoložíš, no ja vám hovorím, každý, kto na ženu hľadí žiadostivo, už s ňou sudzoložil vo svojom srdci. No to je hlbšie, nie? A ďalej, milovať budeš svojho blížneho. A Pán Ježiš hovorí, ale aj nepriateľa. A ja sa pýtam, môže človek toto urobiť, keď nemá zmenené srdce? Keď si myslí, že veď ja som na tvojej strane, Pane Bože, preto aj Pavol si myslel. A čo robil? Zatváral kresťanov, súhlasil so smrťou svätého Štefana. Teda aj on bol farizej. On to vnímal, že potrebuje zmenu a musel Boh zasiahnuť. Presne toto potrebujeme. Aby Pán Boh zasiahol do nášho života. Aby nás zmenil. Aby nás vnútorne zmenil.
aby sme si boli vedomí, že tá spravodlivosť, to je to, čo Boh vykonal na svojom synovi na kríži. To je tá spravodlivosť. A my máme v tejto spravodlivosti žiť tu tento život. My máme byť v zástupe hriešnikov. V zástupe tých, ktorí každý deň potrebujú, Bože, zmeň moje srdce. Pavol nie len raz, viackrát musel zmeniť svoje srdce. My vieme, že on, keď bol na tých misijných cestách, tak Marek, ktorý bol s ním, on ho odžebol. A potom mu Marek bol dobrý, lebo zmenil aj ten Pavol svoje srdce a bol to Marek, ktorý bol pre Pavla očami. Presne to je aj s nami. Čím sme starší, tým viac máme sa tešiť z Ježiša, z jeho spravodlivosti, že on miluje a dáva každému to, čo mu patrí. Teda on nedáva smrť, lebo on smrť na sebe vykonal za nás. Ale on dáva milosť a milosrdenstvo. A to je dôvod na radosť, na obrovskú radosť. Máme radosť z toho, že Ježíš za nás zomrel. Alebo máme radosť z toho, že Pane, pozri, jak som to pekne zariadil. Pozri, koľko som sa pomodlil. Pozri, koľko dobrých skutkov som robil. To všetko je v poriadku. Len mám zmenené srdce. Viete, toto je dôležité. My sme tu prišli, aby tak ako chlíp, ktorý drží kňaz a po slovách, toto je moje telo a sa stane Kristovým telom. Ježíš živý je v rukách kňaza. To isté má sa nastať v našom srdci. Nemá to byť proforma, ako na Valentína. Kúpim kvietky, kúpim toto, lebo to sa patrí, je to plné noviny a rozhlasu a televízie, tak musím aj ja. To je málo. Zmenil si svoje srdce voči svojej manželke, voči svojim deťom. Skutočne si zmenil. Uvedomuješ si, že akú veľkosť Boh urobil na kríži za mňa, za teba. Čo všetko musel vytrpieť, podstúpiť, len aby sme my mohli žiť nový, nádherný život. Jedna pani hovorí, že pán farár, neviem, čo sa to deje so mnou. Veď aj sa snažím, aj všetko. Ja hovorím, a koľko rozmýšľate nad tým, ako Pán Ježiš sa snažil, aby váš život, vaša rodinka bola. Koľko nad tým rozjímate? Koľko jasáte nad tým, aby skutočne tá Božia spravodlivosť je v tom, že nezaslúžime si, ale v ľútosti Boh nám dá všetko. Nám dá celého seba. Viete, pri svätej omši príjmame Božie slovo a Eucharistiu nie preto, aby sme povedali, no, tak som dokonalý. A hlavne po svätej spovedni, kedy si tak nepovieme to, ale vnímame, už je to dobré. Isté, je to dobré, ale tá premena môže nastať len vtedy, keď ja poviem, Bože, veď bez teba som zatratený, som stratený. Pomôž mi. Prvý krok, vyznanie hriechov. Vyznanie hriechov, nie zatajenie. No isté, keď som pokorný, tak viem vyznať tie hriechy. Človek, keď ide cestou pokory, no Pavol bol ten, ktorý postupne prechádzal tou pokorou. Svätý Pavol vnímal, čo to je byť pokorný. Čo to znamená, keď Boh ho zhodil nielen z konia, ale aj z jeho vlastného trónu. Viete, tá pokora, toto je dôležité. To nie sú nejaké úkony, to je volanie Bohu. Bože, Ty si tak dokonalý, tak svätý, Ty si mi dal seba samého, Ty si mi dal svoju spravodlivosť z nebo. A pozri, ja neviem ani vyznať svoj hriech, neviem ani vnímať, že som hriešný. Pomôž mi, aby pravidelne v mojom živote, tak ako kráčam, bola Tvoja láska, ale aj moje vyznanie. A ďalej, aby to kráčanie bolo v službe bratom a sestrám. Amen. Amen. Boh slyší.
Verím v jedného Boha, bratia a sestry, ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani do ľudského srdca nevystúpilo, čo Boh pripravil tým, ktorí ho milujú, preto sa s dôverou modlíme. Bože, daj, aby Tvoji kňazi verne hlásali náuku, ktorú si zjavil, a aby ju svojim životom aj potvrdzovali. Prosíme ťa, zachráň nás. Pomôž vieruplným ľuďom odstrániť zo sveta násilie a vojny. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, viac v ľuďoch, ktorí sa hnevajú, oheň hnevu a nenávisti a pomôž im zmieriť sa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Daj, aby sa ľudia chránili hriechov smilstva a cudzoložstva, ktoré zabíjajú pravú lásku a ničia šťastie. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, chráň nás, aby sme zlým slovom alebo príkladom nepohoršovali deti a mládež. Prosíme ťa, vyslíš nás. Uveď zosnulých do spoločenstva svojich svätých v nebi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, požehnávaj ľud našej diecézy, aby s horlivosťou budoval spoločenstvo lásky a vzájomnej pomoci. Prosíme ťa, vyslíš nás. Všemohúci Bože, vyslíš naše prosby a chráň nás od všetkých nástrah zlého ducha, aby sme kráčali cestou života bez poškvrny, skrze Krista, nášho Pána. Amen. zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu svojich sľubov na chválu a slávu svojho mena, na užitok
zabezpečí večnú odmenu, ktorú si prisľúbil tým, čo plnia tvoju vôľu, skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Otvoreť srdcia. Dávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Svätý Otče, skrze Tvojho milovaného Syna Ježiša Krista. On je Tvoje slovo, skrze ktoré si všetko stvoril. Jeho si nám poslal za Spasiteľa a Vykupiteľa. Mocou Ducha Svätého sa stal človekom a narodil sa z Panny, aby splnil Tvoju vôľu a získal Ti Svätý Duch. Rozporky na kríži zomrel za nás a tak zlomil moc smrti a zjavil skriesenie. Preto za anielmi a so všetkými svätými hlásame Tvoju slávu a jedným hlasom voláme. Preto ťa prosíme, posväť do dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvný sa dobrovoľne vydal na svet, vzdával chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery. Pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jednom Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete, a veď v dokonalej láske v jednote s naším pápežom Levom a s naším biskupom Stanislavom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženíkom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista.
Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetko úctu a slávu po všetky veky vekov. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmeľujeme povedať. Bože náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našich dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, aj pre Teba slovom a dušami ozdravie.
Modlíme sa. Pane, nasýtil si nás nebeským pokrmom, daj prosíme, aby sme vždy túžili po tejto posile, ktorá v nás veľaďuje opravdivý život skrze Krista nášho Pána. Na budúci týždeň svätá omša bude nasledovne pondelok, bude svätá omša o 16. hodine, úmysel Alžbeta Slováková a zomrelý Šulekovi. Ďalej, svätá omša bude v stredu o 16:30, zomrelý Ján Vlado Cerovský, prvé výročie, a zomreli z rodiny Tialová, Cerovská, Juliková. V stredu máme Popolcovú stredu, máme prísny pôst, kedy sa držíme úplne mesitého pokrmu a dáme si raz do dňa strávu a možno dvakrát tak menej, aby sme cítili aj teda potrebu sa nájsť, aj v tom je ten pôst, môžeme si odoprieť čokoládu, možno kávu alebo niečo iné. Ďalej, budúca nedeľa je prvá pôstna nedeľa. Svätá omša bude o 8 hodine, budeme vyprosovať zdravie Božie požehnanie Tomáš Dirbák a Helena Anna s rodinou. Na budúci týždeň upratovanie, keď sme prosili 10. skupinu, by sme prosili 16. skupinu, ďakujeme 15. skupine, takže v stredu začína postné obdobie, tak skúsme tak viac dať toho priestoru Pánu Ježišovi vo svojom vnútri a vo svojich myšlienkach, ako cez myšlienky. No takže začneme možno čítať Sväté písmo pravidelne a vo svojom srdci služba bratom a sestrám, to je vlastne dáme priestor Pánu Ježišovi. Dobre, príjmite požehnanie. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Poďte v mene Božom. Bohu vďaka, dobrý a stier